Vážené dámy, vážení páni, dovolte nám v nasledujúcom príspevku predstaviť vám, ako výskumná štúdia HBSC a Care for Youth môžu prispieť k ochrane detí a dospievajúcich pred násilím. Týmy oboch výskumných štúdií presahujú hranice Ústavu psychológie zdravia a metodológie výskumu Lekárskej fakulty Univerzity Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach a dnes ich budú reprezentovať okrem mňa i doktorka Daniela Husárová a docentka Zuzana Dankulincová. Štúdia HBSC už temer 40 rokov každé 4 roky oslovuje približne 500 000 školákov vo veku 11 až 15 rokov na severnej pologuli a prináša informácie o zdraví a so zdravím súvisiacom správaní školákov v ich sociálnom kontexte. Protokol, teda jednotlivé moduly dotazníka, vytvára medzinárodný tím, a to tak, aby bolo možné porovnávať krajiny, ale aj zmeny v čase. Niektoré položky sledujeme naprieč generácie už 30 rokov a niektoré si každá krajina vytvára sama podľa svojej potreby. Naposledy sme boli v teréne v roku 2018 a zistenia sú vždy spracované vo forme národnej správy a neskôr vo forme medzinárodnej správy. Obe sú voľne dostupné online. Školy sú vyberané zo zoznamu všetkých škôl náhodným výberom a zaradené sú aj školy s vyučovacím jazykom maďarským či školy z pádovej oblasti rómskych osád. Pre školy s vyučovacím jazykom maďarským máme pripravené dotazníky v maďarskom jazyku. Pri poslednom zbere údajov sme precestovali viac ako 10 000 kilometrov, navštívili 130 škôl, 650 tried a získali údaje od 10 000 školákov. Reprezentatívnosť súboru respondentov je jednou zo silných stránok tejto štúdie. Aktuálne pripravujeme národný protokol a do terénu vyrazíme presne o rok v apríli až máji 2022. Ako som už spomínala, protokol sa skladá z povinných, voliteľných a národných modulov. Povinné moduly vytvára medzinárodný tím a do zberu ich zaradzuje každá krajina s cieľom umožniť porovnávanie krajín, ale aj porovnávanie v čase vo vybraných indikátoroch. Voliteľné moduly tiež vytvára medzinárodný tím, ale krajiny si vyberajú, či daný modul zaradia alebo nie a môžu sa potom porovnávať s krajinami, ktoré zaradili ten istý modul. Okrem toho, je tu aj možnosť pridať do protokolu aj národne špecifické otázky a získať údaje len z jednej krajiny. To, ktoré voliteľné a národné moduly budú alebo nebudú zaradené do národného protokolu, sa snažíme pri príprave protokolu konzultovať s odborníkmi, ktorí pracujú so školákmi, pracujú s údajmi, prípadne vytvárajú politiky a intervencie pre školákov a tieto údaje by im mohli byť nápomocné. Aj pre nás je veľmi dôležité, aby sme národný protokol zostavili tak, aby štúdia prinášala údaje, ktoré môžu prispieť k monitorovaniu situácie, overovaniu efektívnosti opatrení, intervencií, včasnému identifikovaniu problémov či rozhodovaniu o prioritách. Protokol a následne i národná správa z roku 2018 boli rozdelené do nasledujúcich 15 tematických oblastí. Zbierali sme informácie o zdraví, ústnom zdraví, nutričnom správaní, hodnotení postavia dietovaní, interakcii s rovesníkmi, voľnočasových aktivitách školákov, využívaní moderných technológií, užívaní psychoaktívnych látok, násilnom správaní, teda účasti na bitkách, šikanovaní, o diskriminácii, rodine, komunite a okolí, škole, školskom prostredí a zbierali sme aj objektívne údaje o výške, váhe, zložení tela, kardiovaskulárnej zdatnosti. Zbierame údaje od školákov, ale zároveň získavame informácie od vedenia školy o rôznych indikátoroch na úrovni školy. Údaje z dotazníka doplňame výpovediami rovesníkov. O vybraných zisteniach, ktoré by mohli byť nápomocné pri ochrane detí pred násilím, bude informovať kolegyňa doktorka Husárová. Národný protokol pre štúdiu HBSC, ktorá sa bude realizovať v budúcom roku, je rozdelený do 6 tematických oblastí. Pri jeho príprave sme oslovili viac ako 100 odborníkov z rozličných oblastí a úrovní, z ktorých väčšina poskytla spätnú väzbu k vybraným meracím nástrojom, položkám či indikátorom, ktoré plánujeme zaradiť do štúdie a realizovali sme viac ako 20 skupinových online konzultácií, kde sme práve o tom, čo potrebujú a ako čo najvhodnejším spôsobom získať potrebné informácie od školákov, diskutovali. Predpokladám, že informácie, ktoré by mohli prispieť k ochrane detí pred násilím, sú obsiahnuté vo všetkých tematických oblastiach.
Samotné násilné správanie mapujú nástroje z tematickej oblasti dospievajúci v ohrození, ale rizikové a protektívne faktory v rodinnom prostredí mapujú nástroje z tematickej oblasti rodina v ohrození, v školskom prostredí zas nástroje z tematickej oblasti škola a školské prostredie. Rodinné pravidlá, zdieľané aktivity či komunikácia s rodičmi môžu byť protektívnymi faktormi a údaje zo štúdie HBSC môžu mapovať situáciu, ale byť aj nápomocné pri práci s rodinami. Hovoria nám o tom, čo sa v rodinách deje a nakoľko je napríklad rozšírené, že rodina spolu večeria a rozpráva sa, má zavedené pravidlá o večierke, ako ľahko sa deťom rozpráva s rodičmi, či vnímajú oporu rodičov, čo sú dôležité protektívne faktory. Organizované a neorganizované voľnočasové aktivity môžu byť súčasťou intervencií, ako napríklad nízkoprahové centra a kluby. A údaje zo štúdie HBSC môžu pomôcť mapovať, nakoľko sú využívané a či sú skutočne protektívnymi faktormi. V tematických oblastiach duševné a fyzické zdravie sa budeme môcť dozvedieť viac o dopadoch. Koľko školákov sa cíti osamelých, prežíva beznádej, používa nekonštruktívne stratégie zvládania náročných situácií, zažíva náročné situácie, trpí psychosomatickými ťažkosťami, nespavosťou či užíva lieky. Ako už bolo spomenuté, jednou z oblastí, ktorej sa v štúdii HBSC venujeme, je aj násilné správanie. Mapujeme teda, ako často sa školáci zúčastňujú fyzických bitiek, aký je výskyt šikanovania či kyberšikanovania, aké sú ich dôvody a komu sa s tým zverujú, či aké sú normy medzi školákmi v tejto oblasti. V nasledujúcej časti vám predstavím hlavné zistenia, ktoré sú výsledkom posledného zberu dát v roku 2018 a rovnako aj niektoré trendy za posledné tri zbery v rokoch 2010, 2014, 2018. Zistili sme, že približne 1/5 dievčat a 40% chlapcov sa za posledný rok zúčastnilo fyzickej bitky aspoň raz. Pri porovnaní výsledkov z predchádzajúcich zberov môžeme tiež povedať, že v období medzi rokom 2014 a 2018 klesol počet chlapcov a dievčat, ktorí sa zapájali do bitiek. Výnimkou sú 11 a 13-ročné dievčatá, kde sme nezaznamenali významné zmeny vo výskyte. Výskyt šikanovania podľa našej štúdie nepresiahol 7% u dievčat a 8% u chlapcov, pričom mladší školáci a školáčky boli obeťou šikanovania aspoň dvakrát za posledný mesiac častejšie ako starší. Podobné výsledky sme zaznamenali aj v prípade aktérov šikanovania. Aj v tomto prípade vieme porovnať výsledky za posledné tri zbery dát. Zistili sme, že v období medzi rokmi 2010 a 2014 klesol počet 13-ročných chlapcov, ktorí boli obeťami šikanovania najmenej dvakrát za mesiac. V ostatných vekových kategóriách rovnako u chlapcov a dievčat sme nezaznamenali významné zmeny vo výskyte. V období medzi rokom 2014 a 2018 zase klesol počet chlapcov a dievčat, ktorí boli aktérmi šikanovania aspoň dvakrát za mesiac. Výnimkou bola skupina 15-ročných dievčat, u ktorých nedošlo k zmene výskytu. Čo sa týka kyberšikanovania, v tejto oblasti nám výsledky poukazujú na relatívne nízky výskyt, 1 až 3%, či už obeti alebo aktérov kyberšikanovania. Tu však môžeme narážať na to, čo vnímajú školáci ako kyberšikanovanie a kedy to vnímajú ako ohrozujúce. V HBSC štúdii sa zameriavame na zmapovanie a monitorovanie tohto javu. V tomto prípade by však bolo zaujímavé sa bližšie pozrieť na to, akým obsahom a aktivitám sú vystavovaní, aký dopad to na nich má, či sa vedia brániť v prípade ohrozovania, a najmä teraz v období pandémie COVID-19. Školákov sme sa v našej štúdii pýtali tiež na dôvody šikanovania a komu sa s týmto problémom zdôverili. Ako najčastejším dôvodom, ako u dievčat, tak aj u chlapcov, bol práve výsmech z postavy, z nadváhy alebo podváhy. Menej často sa vyskytoval výsmech z farby pleti či nepriaznivej rodinnej situácie. Zdá sa tiež, že asi každý tretí školák sa stále s tým nikomu nezdôverí. A ak áno, tak sú to najčastejšie práve rodičia alebo spolužiaci, ktorým najviac dôverujú. Pýtali sme sa ich tiež na to, čo si o šikanovaní myslia. Tu sa zdá, že najmä 15-roční chlapci majú pocit, že je v poriadku, ak ostatní spolužiaci niekoho šikanujú. A možno práve preto, že takmer 30% z nich si myslí, že samotní spolužiaci to vnímajú ako niečo, čo v poriadku naozaj je. Najčastejšie sa objavujúcimi problémami v oblasti duševného zdravia sú počas detstva a dospievania emocionálne problémy a problémy v správaní. Zahŕňajú veľmi širokú škálu problémov, ktoré sa prejavujú odlišným spôsobom.
Mladí ľudia s takýmito problémami bývajú v svojich prejavoch veľmi živí, menia sa im nálady, sú často smutní, rýchlo sa nazlostia, často sa zapájajú do bitiek, dostávajú sa do konfliktu s dospelými, chodia poza školu, šikanujú, pijú alkohol, užívajú drogy alebo kradnú. Nech už ide o problémy na úrovni emócií alebo správania, pre obe platí to isté. Sú to problémy, ktoré dospievajúcim bránia naplno využívať potenciál, ktorý sa v nich skrýva a ktorý by v tomto období svojho života mohli a mali naplno rozvíjať. U nás na Slovensku sa môžeme pozrieť na mieru výskytu emocionálnych problémov a problémov v správaní dvoma spôsobmi. V rámci štúdie HBSC sme zisťovali celkové percento tých, ktorí si myslia, že majú problémy aspoň v jednej z nasledujúcich oblastí. Emócie, sústredenie a správanie. Zistili sme, že približne každé druhé dieťa vo veku od 11 do 15 rokov si myslí, že má problém so sústredením, svojimi pocitmi či so svojim správaním. Emocionálne problémy a problémy so správaním sme hodnotili aj dotazníkom SDQ, Strengths and Difficulties Questionnaire, ktorý pozostáva z 20 tvrdení mapujúcich emocionálne problémy, problémy so správaním, hyperaktivitu, nepozornosť a ťažkosti vo vzťahu s rovesníkmi. Vyššie skóre poukazuje na väčšie problémy. Prezentované je rozdelenie školákov do nasledujúcich troch skupín podľa dosiahnutého sumárneho skóre. Normálne pásmo, hraničné pásmo a abnormálne pásmo. Skóre na úrovni abnormálneho pásma naznačuje, že dospievajúci prežíva problémy v oblasti emócií a správania, ktoré už vyžadujú odbornú pomoc. Na základe odpovedí školákov môžeme povedať, že približne 10 až 20 % detí má problémy s emóciami či správaním, ktoré by si zaslúžili odbornú pomoc. Dievčatá vo veku 13 a 15 rokov uvádzali problémy častejšie ako chlapci a staršie dievčatá uvádzali problémy častejšie ako tie mladšie. Ako tomu môžeme predísť? V prvom rade môžeme hľadať dôvody vzniku problémov a môžeme sa zamerať na ich znižovanie. Na základe nášho skúmania vieme, že jedným z hlavných zdrojov problémov sú závažné životné udalosti. V rámci štúdie HBSC sme zistili, že emocionálne problémy a problémy v správaní boli častejšie v prípade kumulácie troch a viacerých závažných udalostí. Podobný vzťah sme zistili aj v prípade využívania služieb systému starostlivosti. Aj tu platí, že na zhromaždením troch a viacerých závažných udalostí sa zvyšuje riziko, že dospievajúci bude potrebovať odbornú pomoc. Ak by sme sa pozreli na jednotlivé závažné udalosti zvlášť, zisťujeme, že nie všetky pôsobia rovnako závažným spôsobom. Riziko, že dospievajúci bude potrebovať odbornú pomoc, bolo až dvojnásobne vyššie v prípade špecifických s rodičom súvisiacich závažných udalostí, ako je smrť rodiča, konflikty a hádky medzi rodičmi, prípadne rozvod rodičov. Podľa našich doterajších zistení vieme povedať, že kľúčovú úlohu pri rozvoji emocionálnych problémov a problémov v správaní môže zohrávať rodina. Závažné udalosti v rodine negatívne ovplyvňujú pozitívny rozvoj dospievajúcich a zvyšujú pravdepodobnosť problémov. Dospievajúci, ktorí zažili závažnú udalosť v rodine, hlásili horší rodičovský dohľad a slabší dohľad sa spájal s menším počtom rodinných aktivít, ktoré následne negatívne ovplyvnili pozitívny rozvoj dospievajúcich. Na strane druhej, rodinná opora, fungujúca komunikácia, spoločné rodinné aktivity ako súčasť pozitívneho rodičovstva znižujú pravdepodobnosť problémov a podnecujú celkový pozitívny rozvoj dospievajúcich. Odpovede na otázku, ako im pomôcť, prinášame prostredníctvom druhej štúdie, ktorú na našom pracovisku uskutočňujeme a ktoré výsledky vám dnes predstavíme. Štúdiou Care for Youth sme chceli zmapovať súčasný systém starostlivosti o dospievajúcich s emocionálnymi problémami a problémami v správaní na Slovensku. Zaujímalo nás, aké sú jeho možné nedostatky z pohľadu všetkých, ktorí sa to týka, čiže dospievajúcich s problémami, ich rodičov a poskytovateľov starostlivosti. V neposlednom rade nás zaujímalo, aké sú rizikové a protektívne faktory, ktoré ovplyvnia ich úspešnosť v systéme starostlivosti alebo naopak, ktoré ich ohrozujú. To všetko s cieľom podporiť návrh vylepšení v systéme starostlivosti, ktorý by bol prospešný pre všetky zúčastnené strany.
Tieto ciele sme dosahovali prostredníctvom kvantitatívnej a kvalitatívnej časti štúdie. Na nasledujúcich slajdoch vám odprezentujem pohľad samotných poskytovateľov starostlivosti, ktorí hovorili o možnostiach toho, ako čo najúčinnejšie dospievajúcim s problémami v oblasti emócií alebo správania pomôcť, ktoré boli spôsobené napríklad závažnými udalosťami či zlyhávajúcim rodinným prostredím. Ako najdôležitejšie sa z pohľadu poskytovateľov starostlivosti ukazujú včasná identifikácia problémov, ktorá následne vedie k včasnej intervencii v problémovej oblasti za súčasnej aktivácie existujúcich zdrojov v širšej rodine, susedstve, komunite a v škole. Na nasledujúcich dvoch slajdoch si tieto témy stručne priblížime. V prípade záujmu o detailnejší pohľad, neváhajte siahnuť po našej čerstvej publikácii, ktorá je voľne dostupná online. Včasná a správna identifikácia emocionálnych problémov a problémov v správaní u dospievajúcich zohráva veľmi dôležitú úlohu pri riešení a dosiahnutí úspechov v poskytovanej starostlivosti. Rodičia a škola sú zvyčajne prvými iniciátormi vstupu do starostlivosti, keďže s dospievajúcimi sú v každodennom kontakte a majú tak možnosť zachytiť prípadné problémy, ktoré si vyžadujú pozornosť odborníkov. Poskytovatelia poznamenali, že komplexná práca s rodinou si však v prvom rade vyžaduje vytvorenie dôvery medzi rodinou, školou a pomáhajúcimi profesiami. Okrem detabuizácie, vzdelávania rodičov i uschopnenia komunity, treba dbať aj na motivovanie rodičov k spolupráci. Táto motivácia by mala podľa nich začať už v predškolských zariadeniach, ktoré by mali klásť dôraz na to, aby rodičia získali dôveru v odbornú pomoc. Škola je dôležitou súčasťou systému poskytujúceho starostlivosť o dospievajúcich s problémami, keďže je prostredím, v ktorom dospievajúci trávia po rodine najviac času a učitelia majú možnosť odhaliť problém mnohokrát ako prvý. Je tiež prostredím, v ktorom sa mnoho odporúčaní odborníkov aj následne realizuje. Škola ako jeden z kľúčových hráčov pri riešení problémov dospievajúcich s problémami by preto mala umožniť svojim pedagogickým zamestnancom využiť supervízie, absolvovať vzdelávacie kurzy pre uľahčenie a zefektívnenie práce s deťmi a dospievajúcimi s problémami. Mohla by tiež vytvoriť priestor pre dialóg medzi rodičmi, školou a pomáhajúcimi inštitúciami o problémoch v správaní či s emóciami a o dôležitosti vyhľadania odbornej pomoci a následne vzájomnej spolupráci. Školy aj poskytovatelia samotní volajú po multidisciplinárnych tímoch, zložených zo školských psychológov, sociálnych pedagógov, špeciálnych pedagógov a školských sociálnych pracovníkov priamo na školách. Tie by umožnili odľahčiť systém starostlivosti, priniesť starostlivosť bližšie k tým, ktorí ju potrebujú, zabezpečiť včasnú identifikáciu problémov, ako aj včasnú intervenciu a starostlivosť v prirodzenom prostredí dospievajúcich. Týmto vám už ďakujeme za pozornosť. V prípade záujmu a akýchkoľvek otázok určite navštívte naše webové stránky, prípadne nás kontaktujte na našich e-mailových adresách.